Tak si teraz v krátkosti povieme niečo o sprevádzkovaní tejto lokomotívy. Na rozdiel od ostatných tutoriálov my sa nebudeme zaoberať vôbec ničím, čo by nám nejak uberalo pozornosť preč. Prejdeme si jednoducho správne sprevádzkovanie tejto lokomotívy. Takže hneď sa aj prepneme na stanovište, prejdeme sem dozadu, zapneme si batérie, skontrolujeme si aj hlavný istič batérií, máme ho zapnutý, keď už sme tu, tak si skontrolujeme ističe. Tieto dva nepotrebujeme, tento nepotrebujeme, nie sú zapojené. Toto áno, nahodíme, stierač, no, nie že by mi chýbal, nahodíme. Nezapojený, nevšímame si, nezapojený, všetko ostatné nahodené, dobre, kohúty ešte necháme. Ručnú brzdu nepovolujeme, však nemáme ani gram vzduchu. A ideme na to. Zapneme si spínač riadenia. Zapneme si pomocný kompresor. Medzi tým si toto tu vypnem, nech nám to tu nebzučí. Sú to štandardné hlásenia porúch pri zopnutých baterkách a zapnutom riadení, pretože porucha nabíjača. Je jasné, že nám nabíjač nemôže ísť, keď nemáme zopnutý hlavný vypínač a zdvihnutý zberač. Nemá ten nabíjač z čoho ísť. Porucha kompresorov, úplne to isté, ako v prípade nabíjača. A porucha centrálneho zdroja nám svieti iba kvôli tomu, že sme si ho nezapli. Zatiaľ. A nezapli sme si ho z toho dôvodu, že jednak pomocný kompresor má veľmi vysokú spotrebu energie z batérií. Takisto aj centrálny zdroj má vysokú spotrebu energie z batérií. Keďže nám bežia súbežne, tak pri trošičku kapacitne slabších batériách si tie baterky môžeme vybiť skôr, než pristúpime k samotnému sprevádzkovaniu lokomotívy. Samozrejme toto platí v reále. My si ukazujeme postup vlastne, ako to má vyzerať v reále. Je dosť možné, že autori by možno časom zapracovali aj túto variantu do simulácie, že by ste si mohli vybiť batérie, takže potom už toto video nadobudne trošičku iný rozmer. Ale to samozrejme necháme na moderov, nebudeme ich s tým zaťažovať. Takže z toho dôvodu si zatiaľ nezapíname žiadne iné zbytočné spotrebiče energie, ako sú reflektory, pozičné svetlá, osvetlenie stanovišťa, prístroje a všelijaké blbostičky, čo tu fungujú. Nezvyšujeme si zbytočne odber z batérií. Takže nám pomocný kompresor dofúkal, takže si navolím systém, dvihnem zberač. Mal by sa mi objaviť napätie tu, samozrejme po otvorení kohútov zberačov, na čo som momentálne zabudol, ale tak nevadí. Áno, objavilo sa mi napätie. Takže si zapneme centrálny zdroj 115 V, ktorý potrebujeme k zopnutiu hlavného vypínača. A zopneme hlavný vypínač. Kompresor zapneme do automatiky. Zatiaľ len jeden a druhý necháme v pomocnom kompresore. Je to zase samozrejme kvôli tomu, že mohla by nám vzniknúť požiadavka na zopnutie pomocného kompresora pre nejaké netesnosti v obvode hlavného vypínača. A keby vznikla požiadavka na zopnutie kompresora pomocného a my ho nemáme navolený, tak samozrejme nezopne, ale ten tlak nám bude neustále klesať a môže to skončiť vypnutím hlavného vypínača. Čo by znamenalo stratu vzduchu,
ďalšie fúkanie s pomocným kompresorom a baterky by sme si šťavili, až kým by sme ich mohli úplne odpísať. Takže by sa nám mohlo stať, že by sme sa nedostali nikam v praxi. Takže teraz si momentálne počkáme na dofúkanie minimálne aspoň na tých 5 barov. Od tých 5 do tých 10 už je to potom dosť rýchlejšie to nafúkanie s tými dvomi kompresormi, takže tam už není taká časová rezerva, aby som riskoval nejaké extra vypnutie hlavného vypínača. Takže pri tých 5 baroch si zapnem aj ten druhý. A z toho istého dôvodu, kvôli tej zvýšenej spotrebe vzduchu, ako ste si všimli, tak zatiaľ nechávam brzdiť v závere. Ešte zatiaľ nevyrovnávam. Nepúšťam vzduch do hlavného potrubia, pretože takisto je to zvýšená spotreba vzduchu. Nemám ho ešte toľko, aby som si to mohol dovoliť. Mohlo by dojsť samozrejme k vypnutiu hlavného vypínača. Takže zatiaľ nerobíme nič také, čo by nám ohrozilo bezpečné sprevádzkovanie tejto lokomotívy. No zhruba máme tých 5 barov, takže zapnem si aj druhý kompresor do automatiky. Teraz už to pôjde podstatne rýchlejšie. No a zhruba na tých 8 baroch, za chvíľu sme pri 8, už si môžem dovoliť teda bezpečne plniť hlavné potrubie. Už ten odber by nemal byť taký veľký toho vzduchu, aby mi to nestihali obidva kompresory dotlačiť. Takže zatiaľ si už vyrovnáme súpravu, aby sme to mali úplne povolené v čase, keď dofúkame na tú hodnotu 10 bar. No, máme, neviem koľko vozov, nepozeral som to, možno nejakých 7, 8, nesledoval som. Tento simulátor to plní o dosť rýchlejšie, ako sa to plní v reále, takže aspoň to video nebude mať toľko mega. Brzdič, teda lepšie povedané, správnejšie povedané, ovládač brzdiča elektrického BSE si dáme do jazdnej polohy, čo je štandardná poloha pri jazde, samozrejme. A pozrieme sa, čo sme vlastne urobili. No, tak rekapitulácia. Zapli sme si batérie, nahodili ističe, otvorili kohúty k zberačom, zapli riadenie, zapli pomocný kompresor, dofúkali sme si, navolili systém, zdvihli zberač, zapli hlavný vypínač, zapli kompresor, nechali sme dofúkať zhruba na tých 5 bar, zapli sme druhý kompresor, zhruba pri tých 8 baroch sme si naplnili hlavné potrubie a teraz už máme v podstate pripravenú lokomotívu na prevádzku. Ja z prozaického dôvodu VZ-ko nezapínam, pretože jazdím väčšinou z vonkajšieho pohľadu, rád robím screeny, takže to teraz ani nebudeme riešiť. V podstate máme lokomotívu pripravenú na sprevádzkovanie. Tu, že svieti porucha regulácie, je absolútne bežná vec, je to prevádzková záležitosť, pretože nemáme zvolený smer
pri akomkoľvek zvolenom smere, buď vzad alebo vpred, samozrejme tá porucha regulácie zhasne. Takže si povolíme ručnú brzdu a overíme si, že či sme to sprevádzkovali teda dobre. Lokomotíva určite do výkonu pôjde. Máme povolenú ručnú brzdu, navolený smer, takže si povolíme DACO BP a dáme mašinku do výkonu. Trošku sme to osolili, možno, že ani nebudeme stíhať zabrzdiť pred tým návestidlom. Bude to zaujímavé. Tak, síce sme si nenavolili pozičné svetlo, ale tak to ako není žiadna katastrofa. Vzadu máme nejaké osobné vozne, takže zapneme si kúrenie. Vidíte, zaplo sa na 3000 V. K tomu kúreniu ešte len toľko, že nie všetky vozne majú 3000 V. 3000 V nie je teda UIC normované a nie všetky vozne to majú. Hlavne zahraničné vozne to nemajú, teda je nutné kúriť hodnotou 1500. Ako prepnúť správne do 1500? No, ako vidíte, nestačí prepnúť len tento kľúč, pretože sa kúrenie neprepne, zostáva v 3000, nekúri. A momentálne nekúri ani 3000, ani 1500, lebo máme zvolený iné kúrenie sme si zvolili, ako štandardne zopnuté na mašine máme, takže nám nejde žiadne. Je to chránené, takže dá sa to prepínať, ten systém kúrenia jedine bez napätiovom stave. Stačí stiahnuť zberač, nemusíte vypínať ani hlavný vypínač, stačí vám absolútne stiahnuť zberač, prepnúť si vlakové kúrenie do požadovanej hodnoty, teda 1500 pre nás, znova zdvihnúť zberač a sledujte, prepne sa nám do 1500. No je to výborne naskriptovaná mašinka, naozaj funguje tu všetko tak, ako má. Z mojej strany všetko, ako ste videli, fakt to netrvá dlho a nie je to žiadny problém, teda a bez zbytočného balastu. Je to absolútne krátke video a jednoduché, ako sprevádzkovať túto lokomotívu. Tak ja dúfam, že vám to pomôže, aby ste nemuseli teda zbytočne riešiť všetky tie bludy, ktoré vám tam mnohí tí tutorialisti predkladajú. Z mojej strany všetko, ďakujem vám za pozornosť.